No a my sa teraz spoločne vyberieme na Evangelické gymnázium Jána Ámosa Komenského v Košiciach, kde si pozrieme interaktívnu hodinu prevencie proti drogovej závislosti. Hlavná technika, ktorú dnes budeme využívať, sa volá tzv. Smetisko. V čom spočíva jej podstata? Kolegyňa nalepí do stredu kruhu jeden veľký papier, na ktorom budete mať na pravej strane S ako súhlasím a N ako nesúhlasím. A vašou úlohou bude napísať na tento maličký papierik nejaký váš postoj, nejaký názor, čokoľvek v súvislosti s drogami. Neskôr ten papierik pokrčíte, hodíte ho do stredu kruhu. Následne niektorý z vašich spolužiakov si vytiahne papierik, prečíta to pred skupinou nahlas a skúsi sa k tomu vyjadriť. Niektoré drogy sú liečivé. Tak s týmto výrokom celkom súhlasím, keď si zoberieme, že napríklad aj čokoláda je droga, tak je vlastne liečivá alebo je dobrá pre náš mozog. Takže súhlasím. Halucinogény môžu byť tvorcom zaujímavých príbehov. Tak ja s tým skôr súhlasím, ako nesúhlasím, pretože keď to vyvoláva halucinácie, tak to môže byť zaujímavé. Drogy môžu poškodiť medziľudské vzťahy. Tak aj na tomto výroku je niečo pravdy, pretože počul som mnoho príbehov, kde tie drogy spôsobili skutočný ten rozvrat tej rodiny alebo medzi priateľmi a skutočne to skazilo toho človeka. Cieľom tejto techniky bolo hlavne to, aby ste vy žiaci mohli vyjadriť jednak svoje názory a jednak takisto si vypočuť aj názory tých druhých. Takže ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a tešíme sa na budúce stretnutie, ktoré bude možno takisto venované drogovej prevencii a prevencii závislosti. Ďakujeme. Toto bola interaktívna hodina protidrogovej prevencie a v tejto chvíli už po svojej pravici vítam ďalšieho hostia, konkrétne pána doktora Jozefa Ihnacíka, PhD, riaditeľa Centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Košiciach. Pekný deň, vítajte. Pán riaditeľ, toto boli vaše psychologičky z vášho centra. Ako často robíte takéto prevencie a myslíte si, že to naozaj pomáha, keď mladí ľudia takto diskutujú a hovoria nahlas, čo si myslia o drogách? Keby som tomu neveril, tak by sme to nerobili, pochopiteľne. A tu je otázka toho, že je to jednak dané školskými, dá sa povedať, doporučeniami, jednak zákonmi, predpismi, ktoré sú. Na druhej strane to je prirodzená poradenská a terapeutická činnosť každého jedného z nás v podmienkach Center pedagogicko-psychologického poradenstva. A realizuje sa to už u detí základných škôl, takisto ako videli sme u mládeže na stredných školách. Ten efekt pochopiteľne zistujeme u každej jednej skupiny. Ako by som vám to povedal, si predstavte, že školy to vyloženie chcú, pretože za minulý rok sme urobili stretnutia s vyše 14 000 deťmi a mládežou. A naozaj ste sa dozvedeli aj nejaké podnetné informácie? Čo ste zistili na základe toho? Viete povedať, že toto je kategória, ktorá je ohrozená? Títo študenti gymnázia nie, skôr možno študenti stredných odborných škôl? Pre všetkým treba vidieť to, že prevencia po slovensky to je predchádzanie. A na základe toho ani nie tak záležitosťou toho, my sme zisťovali, kto všetko berie drogu, ale akým spôsobom sa vlastne z tej drogy dostať, a ako pozrieť na to, videli sme tam aj v tejto ukážke, názor na túto otázku. A čo je veľmi dôležité vedieť u týchto detí a mládeže, vypracovať si zdravý postoj k životu a vlastne normalizáciu a normalitu tohto postoja k životu a samozrejme rozvoj osobnosti každého jedného z nich z hľadiska toho, že v akom veku sú. Čiže by vedeli, čo je dobré a čo nie. Veľmi jednoducho povedané. Spolupracuje so školami aj polícia v rámci prevencie? Áno, môžem potvrdiť, že my síce nepočítame, s koľkými mládežníkmi a osobami prichádzame do kontaktu, ale máme vlastné oddelenia komunikácie a prevencie, máme školených preventistov, skutočne nestíhame ani plniť tie požiadavky, ktoré na nás sú kladené z jednotlivých škôl. Zúčastňujú sa týchto porád, možno takýchto stretnutí, či už so základnými školami, strednými školami, aj naši policajti zo služieb kriminálnej polície, zväčša vyšetrovatelia, ktorí vyšetrujú tieto prípady a majú im čo povedať. Máme vlastné preventívne aktivity, aj toho roku sa vykonávala preventívna akcia Tvoja správna voľba. Tá prebiehala v mesiaci marec, apríl a viem, a bol som prítomný sám na takomto stretnutí, že sa tam striedalo strašne veľa žiakov, takže samozrejme my venujeme prevencii takisto veľký kus času.
Ja len chcem pripomenúť, že už od tejto chvíle môžete telefonovať priamo naživo sem do štúdia, ak máte akúkoľvek skúsenosť s drogami alebo chcete vyjadriť svoj názor. Telefónne číslo 055 72 33 302 je k dispozícii iba vám. Podľa štatistík sú najohrozenejšou skupinou detí medzi 13. a 15. rokom. Prečo, pán doktor? Je to v podstate veľmi jednoduché, pretože tieto deti si vytvárajú svoj postoj názor. Už sme videli v predchádzajúcej ukážke, že vytvárajú si takisto svoj postoj životu, prehodnocujú postoje rodičov, učiteľov, dospelých a majú také typické charakteristiky v tom slova mysle, že nastáva postupná kríza autority rodičov, kríza autority učiteľov a rešpektovanie rovesníkov. Na základe toho vlastného rešpektovania rovesníkov záleží od toho, koho stretnú. A čo je veľmi dôležité, už aj napríklad v práci s rovesníkmi zistujeme to, že niektorí akcelerujú z hľadiska rozhodnutí vlastných, z hľadiska hodnôt, z hľadiska vlastnej morálky a na základe toho dokážu aj vplývať na iných rovesníkov. Zase na druhej strane sú takí mladí ľudia, ktorí padajú vlastne skôr do slasti, ako napríklad do racionálneho spôsobu života. Keď už povedal pán plukovník otázku tej spolupráce, si myslím, že aj minulý rok sme spolupracovali práve v tejto oblasti s policajtmi a v rámci ich projektov. Existuje celoslovenský projekt prevencie, hlavne práce vôbec v základných školách a práve tam robenie prevencie v základných školách. Takisto aj my pracujeme nič iné ako priviesť mladých ľudí na stredných školách z zodpovednosti za to, čo robím. Nie je tajomstvo, že rastie počet hlasov za legalizáciu marihuany. Skôr ako sa posunieme ďalej, pozrime si príspevok. Nie je ľahké a jednoznačne priklenúť sa k tomu, či marihuanu legalizovať alebo nie. A v mnohých štátoch je to dovolené, najmä pri chronických, veľmi ťažkých, závažných ochoreniach z psychického hľadiska. Pokiaľ ten človek je labilnejší, oslabenejší, v žiadnom prípade by ani marihuanu nemal užívať. Za posledných 10 rokov stúpa počet pacientov, takých, ktorí majú závislosť od hlavne stimulancií a marihuany alebo kanabinoidov. Akákoľvek ďalšia ponuka, ktorá by legalizovala užívanie psychoaktívnych látok, môže a zároveň nesie vysoké riziko zvýšenia počtu jedincov, ktorí budú mať závislosť od takýchto drog. Zámerne sa spomína marihuana, pretože mladí ľudia sa k nej pomerne ľahko vedia dostať a majú pocit, že je absolútne neškodná. A aký je váš názor z pozície policajta, z pozície psychológa? Legalizovať marihuanu? Je to zrejme na naozaj širokú diskusiu. Vedia sa k tomu vyjadrovať rôzni odborníci, vedia sa k tomu vyjadrovať sudcovia, prokurátori a samozrejme aj my máme svoj názor. My musíme ale byť trošku kritickí vo vzťahu aj k užívaniu marihuany, pretože tu nejde naozaj len o možno to, že aká je v tom závažnosť, keď niekto užíva nejakú marihuanu, že však ja nikomu tým neškodím. Ale keď my z policajnej praxe vieme, že častokrát práve na to, aby si mohol takúto marihuanu zakúpiť a pácha na ďalšiu inú majetkovú násilnú trestnú činnosť a pod vplyvom možno aj tejto látky páchajú tak škodlivé následky, aké my evidujeme, tak ja by som skutočne nebol za to, aby sa nejakým spôsobom zásadným, skôr možno je brať si príklad aj z iných krajín, pretože bolo preukázané aj v takých krajinách, jak je USA a Rusko, ktoré majú s tým nejaké skúsenosti a okolité krajiny, aj Česká republika, možno aj Holandsko. Holandsko za mäkké drogy, tam sú tie najprísnejšie tresty, ktoré ich môžu možno za tú marihuanu postihnúť bez ohľadu na množstvo, maximálne 4 roky. Za tvrdé drogy maximálne 12 rokov. U nás teraz bez ohľadu na to, či je to marihuana, alebo aj za marihuanu je možné dostať až 25 rokov, aj doživotie, pokiaľ by to bolo v takom množstve veľkom, ako to predpokladá trestný zákon. Takže si myslím, že takéto drakonické tresty a prílišná tvrdá represia nie je vždy tou najúčinnejšou prevenciou. Takže z toho pohľadu asi treba nájsť nejaké zlatú strednú cestu, pretože inak to možno posudzuje ten, ktorý je páchateľ, inak to posudzuje ten, ktorý je rodič vo vzťahu k vlastnému dieťaťu, ktorý možno ten díler mu takú marihuanu dal a vidí, čo sa s tým dieťaťom deje. Takže určite treba nájsť nejaký kompromis. Z psychologického hľadiska? Pozrite sa, hovoríte, či je možné legalizovať a sa používa, vlastne užíva sa, správne povedané. Ja si myslím, že aj teraz v pomerne veľkom rozsahu, tak ako máme prieskumy zo škôl. A na druhej strane to poviem tak klasicky, teraz poviem to trošku policajne. Súhlasíte, pán plukovník? Súhlasím. Keď na diaľnici povolíme rýchlo 150, koľko chodia šoféri 170. Takže ja si myslím, že to je jedna stránka veci. Druhá stránka veci je, že kultúra, spoločnosť môže dospieť do istého štádia riešenia veci, tak ako to bolo povedané v iných štátoch. Keď sme mali tomu prirovnať napríklad mak,
V niektorých štátoch absolútne nie je možné ani pestovať, ani dovážať, ani používať. U nás sme vytvorili k tomu trošku iné kultúrne podmienky a bereme ho ako potravinu v tomto prípade. A na druhej strane otázka legalizácie znamená legalizovať presne pre tých, ktorí to chcú užívať. A otázka tých, ktorí to nechcú užívať, tam je otázka postoj. A ten postoj sa dá vypracovať k tomu, že samozrejme, že veľmi veľa, vysoké percento detí experimentuje, ale ešte neznamená, že tamto tieto drogy a závislosti spadne. Tí, ktorí hovoria o legalizácii marihuany, totiž tvrdia, že je oveľa menej nebezpečná ako legálna droga alkohol. Napokon v súvislosti s mladými ľuďmi je alkohol veľmi nebezpečný. Poďme si povedať, ako takýchto mladých ľudí pred alkoholom chráni zákon? Tak je samozrejme aj ustanovenie o tom, že sa postihuje prípady, kto podáva alkoholické nápoje mládeži. Len samozrejme sa tam zase vyžadujú na to, aby sme vedeli vyvodiť trestnoprávnu zodpovednosť, že buď ten páchateľ to robí sústavne, alebo vo väčšom rozsahu. Takisto postihujeme, keď niekto podáva anabolické látky takýmto osobám. Takže trestný zákon na to pamätá a myslím, že policajná prax ukazuje tie prípady, o ktorých aj vy nakoniec informujete, ukazujú, že či je to alkohol, či sú to drogy, všetky tie omamné látky jednoducho nemajú čo robiť tam, kde by mohol spôsobovať akékoľvek škody a škodlivé následky iným. My hovoríme, alebo tí, ktorí sú konzumenti, povedia, však ja nikomu neškodím, ale to si myslí len on, pretože už sa tu spomínali narušovanie tých medziľudských vzťahov. Sú to tragédie, veľké tragédie aj v rodinách, sú to tragédie na cestách, tam naozaj tie drogy nemajú čo robiť. Aj ten, kto je možno raz pod vplyvom tej marihuany, nie je vylúčené, že príde na cestu a stane sa obeťou nejakej dopravnej nehody. Nie je to nič príjemné ani pre samotných vodičov potom, ktorí musí s tým pocitom žiť, aj keď možno sám nie je vinný za túto dopravnú nehodu. Vrátim sa ešte k alkoholu úplne kratučko a posledná otázka. Je ešte stále alkohol tá droga, s ktorou sa mladí ľudia stretávajú najviac a ktorá môže napáchať najväčšie škody? Primárne, kto ponúka mladých ľudí alkoholom rodičia, máme štatisticky dokázané, je to veľmi veľká blízkosť. V tomto slove nie je to kategoricky pochopiteľné. To poviem tak veľmi jednoducho a veľmi často pretraktovanú vetu, ktorú ja veľmi často používam. Nejpí si, to je hlúposť, ale s prepáčením možno sa ako isté zviera ešte väčšia hlúposť. A to je tam otázka možno v takejto ľudovej pranostike alebo povedané použiteľnosti. Práve to nachádzanie experimentovania rozhodne môže byť. Veľmi veľa vecí sa rieši u ľudí, ktorí majú oslabený organizmus z hľadiska osobnostných prejavov, morálky, správania, hodnot a podobne, práve takýmto charakterom, že sú oveľa komunikatívnejšie a podobne. Ale ešte neznamená, že tam majú spádnuť práve do takéto charakteristiky. Čiže to experimentovanie v tejto spoločnosti je ťažko vylúčiteľné, ale istotne v našej spoločnosti sa neponúka mlieko. A určite by sa s mladými ľuďmi nemali tieto drogy spájať, ktoré sme tu dnes spomínali. Pani, v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za všetky užitočné informácie. Pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Dovidenia.